Najväčší král, ktorý včera skóroval a hneď niekoľkokrát. Dobre, dobre, vieme, gratulujeme, roztápame sa, tam štadión celý ti skanduje, Čarlinko je hviezda. No? No jaká bola? Kto? Čo kto? Však Linda, nie? Po troch góloch, to musela byť divočina, že? Jaj, toto ideš teraz riešiť? Nie. Ale veď, Joďovec, sme si prestredali aj Irmu. Ale Irmu si prestredalo celé krivety! Čaute, chlapci. Čau. Nazdar, hviezda. Počul som, že si rozkopal Ruskou. Tomu ver, kamarát. Doteraz si chlapci ofukujú zadky. No, tak nech to sype tak aj ďalej. No, Ďoďo, počuj, daj mi nejaký čus. Ďoďo. To teraz akože takto budeš žiarliť? Prebohave, nájdeš si inú frajerku, lepšiu. Všetko sa mení, aj frajerky. Ona je už aj tvoja frajerka? Doteraz to tak nevyzeralo, ale odtedy, ako sa dopočula, že po mne ide manažer Zemplína... Čo? Ty budeš hrať za Zemplín? Vyzerá to tak. Čo? Neviem, bol sa pozrieť na zápas a vraj bol celý hotový, keď ma videl hrať. Že mi chce ponúknuť aj dlhodobú zmluvu. Počkaj, jak dlhodobú? Že by ti za to aj normálne platili? Áno, jasné. A vieš, aké prachy platia veľké lígy? No, len daj bacha, aby ťa neodžubali. Vieš, tie veľké kluby zoberú nejakého mladiasa, dajú mu pár šušňov a on pre nich maká ako Fredka. To vážne? No hej, no ale nič sa neboj, daj to len vedieť svojmu agentovi a on to nejako udrží. Agentovi? Ty máš aj agenta? Nie, nemám žiadneho agenta. No ale to by si mal mať. Ďoďu, daj nám dve piva na môj účet.